Hovorí sa, že človek ročne počas spánku prehltne priemerne 8 pavúkov, ale toto tvrdenie je nepravdivé a vzniklo ako experiment v roku 1993, ktorý mal ukázať, ako rýchlo vedia ľudia uveriť nepravdivým informáciám. V realite pavúky nevyhľadávajú ľudskú spoločnosť, len malé množstvo druhov uprednostňuje naše domovy ako miesto na usídlenie a už keď sa u nás doma ukážu, tak sa väčšinou zdržiavajú v rohoch alebo na ukrytých miestach. Na posteľ nemajú veľa dôvodov ísť, jedine ak máme v posteli ploštice alebo iný nežiaducí hmyz. Tak sa môžu pavúky ukázať aj v posteli, ale človeka považujú len za veľkú skalu. A to, že by sami od seba nakráčali do našich úst, je už aj tak málo pravdepodobné a ešte viac ich od toho odradzajú naše vibrácie, ako je tlkot srdca, dýchanie či chrápanie, ktoré vyhodnocujú ako nebezpečenstvo. Takže sa nemusíte báť, šanca, že by vám počas spánku vliezol pavúk do úst, je takmer nulová.